Veľké negatívum leg pressu a znova není to chyba toho stroja, skôr toho cvičenca, je to, že je tam veľká tendencia na ego lifting. Proste nadrbať tam čo najviac 20, nech to vyzerá proste na tom videu TikTokovom, že máš tam tónu naloženú, ale od začiatku si držíš kolena, ideš polovičný pohyb, celý si roztrasený. Toto je proste ego lifting, ktorý absolútne nemá zmysel pre budovanie svalstva. Radšej to zredukuj o polovicu, sprav plný rozsah, podrž to, brzdi negatív a všetci budú viacej ohúrení z toho, ako keď budeš robiť takúto chujovinu, že od začiatku si držíš kolena a ideš polovičný rozsah.